Vy, zdravím vás, opäť sa vidíme, kde máte malú? Niekde behá, hej, však čo by tu iné robila. Čo nám dnes predvediete? Videl som tam jednu pesničku, to stačí? No, pre dnešok áno. Však áno, no tak na budúce priplatíme. Dáme o horálku viacej. No, to dúfame. OK, dámy a páni, poprosím potlesk pre Sašetky! Babi, úsmev. Ktorá? Áno, je tam 9, áno, presne. Tam dole je tam. Sašetky, mažoretky, ďakujeme veľmi pekne. Poprosím poslednú kategóriu bežcov, a to sú tí chlapci 7., 8., 9. ročník, ak ešte to neodštartovali, aby si to odbehli, pretože o 20. nás čaká vyhodnotenie. Toto bolo z pridaného kultúrneho programu.